Požehnanie pre Petra Pellegriniho a pre ostatných ministrov, zvodcov, vládcov. Prečo nehovorím, že pán Pellegrini? Preto, lebo je len jeden pán a ten je živý a večný Ježiš Kristus. A ostatní ministri a vládcovia sú, aby nás viedli, korigovali túto na zemi, čo dopustí Boh, ktorých vymenuje Boh. A každý národ si dostane takých ministrov, vládcov, ktorí si zaslúži. Takže akí sú ľudia, takí sú aj vodcovia a ministri. V tejto nahrávke chcem úprimne požehnať Petrovi Pellegrinemu v mene Ježiša Krista, aby slovenský národ viedol na správnu cestu, aby neviedol národ proti Bohu a poslúcha svoje zdravé svedomie, ktoré dostal od nášho Pána nebeského, od Boha. Požehnám všetkých ostatných vodcov, nie kydám na nich, ale požehnajme ich a modlíme sa za nich, lebo náš Pán, Spasiteľ Ježiš Kristus hovoril, že modlite sa za svojich vodcov, ministrov, a ktorých vám určí Otec nebeský. Aby slovenskí i maďarskí aj ostatní vodcovia poslúchali svoje svedomie, zdravé svedomie, ktoré dostali od Boha, a aby nepreklonili na stranu falše, na stranu satana, nenávisti a ostatných zlých vecí, ktorí sú od satana. Takže ešte raz požehnám v mene Ježiša Krista Pellegriniho, aj Orbána Viktora, aj ostatných vodcov Bruselu, Európskom únii, aby viac poslúchali Otca nebeského, svoju dušu, zdravé vedomie, svedomie, ktoré dostali od Boha, a aby neviedli ľuď do vojny, do nenávisti, do biedy, do mori. Otec nebeský, buď požehnaný, že vypočuješ nás v ťažkej chvíli, a veríme, že nás neodpustíš a budeš nás chrániť. A daj svetlo ľuďom do srdca, aby viac ľudí spoznal pravdu, aby obrátili k Tebe, aby sa znovu zrodili, aby vedeli svietiť mene Ježiša Krista. Večná chvála a sláva Otcovi nebeskému, Ježišovi Kristovi. Ahojte.